Tak čaute. Pozrite sa, ide náš kamarát Davidko. Vidíte ho? Počkaj, je niekde inde? Tam, kde je vlajka, tam je oné. Kde je vlajka? Počkaj, ty si kam vylezol? Ty kokos. Tam je ho, vidíte ho? Začumte. Úplne jak kengura, úplne to je vysoko, pozrite sa. Je odtiaľto. David, no keď zlezeš dole a zdrbe sa, to nebude hodné na YouTube. Prosím ťa, nepadni. No? Tam vidno, že tú lavičku, vlastne kontajner. Je všetko vidno. Musí to dať, priateľ. Ono ja... Čakaj, vylezem na stôl, ale aby ste to mohli lepšie vidieť. Ideme. Tak sme troška hore. Ale ja ti to neviem podržať, počkaj. Myslím, že to nevieš kúkať. Ne. Odtiaľ sa môžeme zabiť kengu. Odtiaľ, keď spadneš v brácho, tak si zlomíš asi nohu. Neviem. To si ale keď som bol len tam. Ty si videl ten výhľad. Ježiš. Radšej by som ho nechcel vidieť. Ty brďo, ale toto keby ste videli, tak toto je hrozné. Koľko to natáčam? 2 minúty. Počkaj. A 36 sekúnd. No robí šnúru. Počkaj, pôjdeme dole. Čo sa stalo? To tu zase kýve. Ideme dole. Ono u mňa to je ťažké, keď držím toto telefón. Lebo ja... Sememen. Vidíš ma, keď skočím. Neviem. Lebo to nie je až také. Lebo ja ťa nechytím, keď padneš na toto, ono si zlomím ja ruku. Keď padnem takto, že... A ja gule, keď na henku spadnem. Vajca sú prednejšie. Toto, keď dá úplne kengura, ale počkaj, choď dole, tak áno, daj tam nohu, druhú daj tam dole, tam, nie tam, na tú druhú, áno. Ďakujem za rady. A teraz spať. A tam ne, jak chceš, brácho, ale Ne. Ja tam zasekla noha. To nejsi vážne. Okej, už to odsekla. No toto nie je dobré na YouTube, takže... Páni to hrozne. Ja by som nechcel tak dopadnúť. Pozrite sa. Napíname. Vidíme Davidko, lezi dole. Počkaj, tu máme ich topárky, Adidas. Kúpte si ich. Dobre. 50 €. Skvelá, že? Okej. Vyšiel som odtiaľ, vyšiel som odtiaľ.
Dobre, Dávidko. Dávidko, to je napínané! Dávidko. Všetko môžete zažiť na www.vylezte-tam. Vylezte tam! To není náš YouTube! Ty dede! Ale to bola výška, ty bol. Počkaj, pozrieme sa. Tam úplne hore si bol? Áno. Ale to sme netrčali, tak stojí. Sorry. Brácho, tam je červené auto. Počkaj, pozrieme sa, koľko je. Čo? Takže musím skončiť, tak čaute. Čus, brácho!